Som veľmi rada, že sa nám konečne podarilo v spolupráci so Banskobystrickým samosprávnym krajom nájsť vhodné priestory pre naše súčasné stredisko Kotva. Poskytujeme tam sociálne služby klientom s rôznymi typmi porúch, ale bohužiaľ sme tam v prenajatých priestoroch. V súčasnej dobe s lúčením kompy s ďalším domovom sociálnych služieb Prameň nám vzniknú tieto priestory, ktoré predtým sa využívali len na administratívu. Takže budú prerobené na rôzne terapeutické miestnosti, budú preklasifikované na také špecializované zariadenie, takže vďaka tomu tí klienti už budú v budove Banskobystrického samosprávneho kraja. Rekonštrukčné práce práve na tých priestoroch, ktoré potom už budú vyčlenené priamo na špecializované zariadenie. Komplexnú rekonštrukciu čakáme práve aj tu v telocvični, kde budeme zabezpečovať sociálne služby hlavne imobilným klientom, ktorí sú na vozíčko, takže pribudnú nám tu výmena podlah, bezbariérové prostredie bude urobené tak, aby sme ich mohli vertikalizovať. Takže veľmi sa tešíme na to, že skutočne tie služby budú oveľa kvalitnejšie. Všetky tieto rekonštrukčné práce, ktoré budeme teda robiť v prospech našich klientov, budú z našich bežných výdavkov. Takže nebude potrebné navyšovať finančné prostriedky, vieme to zvládnuť vo vlastnej režii a z finančných prostriedkov, ktoré ušetríme práve na nájomnom, keď presťahujeme klientov z tých prenajatých priestorov, využijeme na vytvorenie nových pracovných miest pre ďalšie opatrovateľky. Doteraz sme prevažne využívali túto časť budovy Prameňa a táto časť budovy bola práve tá administratívna, kde sú momentálne nevyužité priestory. Tak do týchto priestorov budú presťahovaní aj klienti momentálne z domova sociálnych služieb Kompa. Kapacita celého zariadenia bude potom 70 klientov. V súčasnosti tu sa poskytovala starostlivosť 46 a v Kompe bolo 18 klientov, ktorí teda budú presťahovaní práve sem.